Je 1. novembrový deň a pripravené sú 1. novembrové správy. Začneme vážnou informáciou, ktorá dnes na obed obletela celú krajinu. Na hlavnej železničnej stanici v Novom Sade sa na obed okolo 11. hodiny a 50. minúty zrútila vonkajšia betónová strecha nad hlavným vchodom do budovy. Do uzávierky našich správ nebola zverejnená presná informácia, koľko ľudí tu bolo zranených. Podľa doterajších informácií išlo o väčší počet ľudí a hlásené sú tu aj obete na životoch. Ako v priamom prenose z miesta nešťastia zverejnil minister Dačič, pod zrúcaninou našli zatiaľ 8 tiel. Na miesto nešťastia okamžite vyšli všetky zložky záchranárov. Hneď prišiel aj primátor Nového sadu Milan Ďurič a tiež spomínaný minister vnútra Ivica Dačič. Z dôvodu uzavretia stanice vlaky boli presmerované zo stanice Petrovaradin. Pri odpratávaní následkov nešťastia pomáhali aj bagre. Doprava v tejto časti mesta prebiehala spomalene za účasti regulácie policajtov. Ústav transfúzie krvi vojvodiny vydal apel pre všetkých humánnych ľudí v Srbsku, aby kvôli zníženým zásobám krvi a veľkému počtu zranených darovali krv, aktuálne sú najnižšie rezervy krvnej skupiny A a 0. Prejdeme na ďalšie agentúrne správy. Od dnes 106 pokladní elektrohospodárstva Srbska, kde sa platili účty za elektrickú energiu, sú zatvorené. Do februára budúceho roka budú otvorené už len pokladne v Belehrade, Novom Sade, Niši, Kragujevci a Kráľeve. Riaditeľka vedenia pre verejné zásobovanie podniku elektrohospodárstvo Jadranka Rističová vyhlásila, že už teraz 87% spotrebiteľov platí svoje účty elektronicky cez portál Úvid u Račun alebo v bankách či na poštách od dnes vstúpili do platnosti novely zákona o finančnej podpore rodín s deťmi, ktoré počítajú s vyššou sumou rodičovského príspevku pre deti narodené po 1. januári 2024. Podľa novely zákona bude rodičovský príspevok na prvé dieťa 500 tisíc dinárov, na druhé dieťa 600 tisíc dinárov. Príspevok sa vypláca v 24 rovnakých mesačných splátkach. Navyše tento príspevok je navýšený aj o jednorázovú pomoc vo výške 135 tisíc. Dinárov. Na tretie dieťa je rodičovský príspevok 2 milióny 280 tisíc dinárov a na štvrté dieťa je to 3 milióny 180 tisíc dinárov. Nárok na zvýšenú sumu rodičovského príspevku majú všetky matky, ktorých deti sa narodili po 1. januári 2024. Odnes platia nové ceny pohoných môd. Najbližších 7 dní bude liter eurodízlu stať 192 dinárov a liter benzínu 180 dinárov. Oproti minulým dňom ide o zlacnenie v obidvoch prípadoch o 1 dinár za liter menej. Nové ceny budú stanovené v piatok 8. novembra o 15. hodine. S benzínom súvisia autá a s autami bohužiaľ aj dopravné nehody. Jedna sa stala dnes v Starej Pazove na ulici Branka Radičeviča blízko pri obchode Farbara City Color. K nehode došlo o 13. hodine a 15. minúte zrazili sa tu dve autá. Šofer auta značky Renault s belehradskou poznávacou značkou vychádzal z ulice Jovana Popoviča, nedal prednosť šoferovi auta značky Ford Focus, ktorý prechádzal po ulici Branka Radičeviča a autá sa zrazili. Za Činená bola len materiálna škoda, našťastie k zraneniam nedošlo. Počas vyšetrovania prípadu sa doprava v tejto časti odvíjala spomalene. Aj ďalšia správa sa týka aut a dopravnej polície. Pri bežnej kontrole v doprave hliadka v Starej Pazove zastavila 47-ročného šofera auta značky Citroën, ktorý bol pod vplyvom amfetamínov. V Indii 35-ročný vodič auta značky Alfa Romeo bol tiež pod vplyvom amfetamínov a marihuany. V Šíde 34-ročný šofer auta značky Mazda bol pozitívny na opiáty. Všetci boli vyradení z dopravy a budú sa zodpovedať zo svojich priestupkov. Polícia apeluje na všetkých šoférov a aj na ostatných účastníkov v doprave, aby dôsledne a zodpovedne dodržiavali všetky predpisy a správali sa rozvážne. Ešte pripomienka pre šoférov, ktorá súvisí s dnešným dátumom 1. novembrom. Od dnes je v Srbsku povinné mať zimné pneumatiky na všetkých kolesách, ak sa na ceste nachádza vrstva snehu, ľadu alebo námrazy. Ak vodiči toto ustanovenie nedodržia... Fyzickým osobám hrozí pokuta od 6 do 20 tisíc dinárov a právnickým osobám viac ako 100 tisíc dinárov. Hĺbka dezénu zimných pneumatík musí byť minimálne 4 mm. Používanie zimných pneumatík platí do 1. apríla. Prejdeme ku kultúre a spoločnosti. V archíve Vojvodiny v Novom Sade privítali 40 členú delegáciu zo Slovenska. Delegáciu tvorili vysokoškolskí profesori, prekladatelia a veriaci pravoslávnej cirkvy na Slovensku a túto delegáciu viedol tajomník Združenia Srbov v Slovenskej republike a prekladateľ pôsobiaci na veľvyslanectve Srbska na Slovensku profesor Rastislav Popovič. Návštevníkom bola sprístupnená vzácna zbierka archívnych listín písaných v slovenskom jazyku zo 17. a 18. storočia. Medzi najvýznamnejšie patrí listina z roku 1650. Ako symbol priateľstva a spolupráce medzi Srbskom a Slovenskom dostali slovenskí hostia knihy z produkcie Archívu Vojvodiny. Publikácie sú venované utrpeniu Slovákov počas druhej svetovej vojny v oblasti Báčky, Banátu a Sriemu a sú vytlačené v slovenskom jazyku. Delegáciu privítal riaditeľ archívu Vojvodiny Nebojša Kuzmanovič, ktorý ocenil význam takejto návštevy pre posilnenie kultúrnych väzieb medzi Srbskom a Slovenskom. Posledná októbrová prednáška v rámci projektu Strediska sociálnej práce v Starej Pazove s názvom Starajme sa a učme spolu bola na tému Význam duchovnosti v starobe. Ako hostia sa prihovorili staropazovskí farári, Igor Feldy z Evanielickej cirkvi a Nikola Despot z Pravoslávnej cirkvi. Duchovnosť je segment, ktorý sa týka nás všetkých bez rozdielu na vek a vierovýznanie a je to dôležitá téma, o ktorej často premýšľajú aj seniory. Na prednáške sa aj poskytovateľia rodinného bývania, aj pracovníci strediska sociálnych služieb dozvedeli užitočné a zaujímavé rady do praxe, keďže staré a choré osoby, ktoré využívajú služby strediska sociálnej práce, potrebujú nie len lieky a teplú stravu, ale aj hĺbšie rozhovory, pozornosť a lásku. V Staropazovskom dome zdravia sa dnes konala prednáška pod názvom Program včasného rozpoznania a zníženia rizika násilia v populácii mladých na území AP Vojvodiny na rok 2024. Táto edukatívna aktivita je organizovaná v rámci špeciálneho programu zdravotnej ochrany a stretli sa tu odborníci z oblasti medicíny, školstva a sociálnej ochrany. Cieľom bolo rozšíriť vedomosti o problematike násilia medzi mladými a venovali sa aj témam prevencie. Prednášku viedol profesor dr. Vladimír Kneževič z Univerzity klinického centra Vojvodiny, ktorý zdôraznil význam vzájomnej spolupráce rôznych sektorov pri rozpoznávaní a riešení tohto zložitého problému, pričom zdôraznil, že včasné rozpoznanie symptómov násilia je kľúčom k jeho prevencii. Prítomní mali možnosť oboznámiť sa s rôznymi stratégiami a technikami na identifikáciu rizikového správania aj so spôsobmi, ako poskytnúť mladým podporu v krízových situáciách. Odborníci diskutovali o dôležitosti otvorenej komunikácie medzi mladými, rodičmi a učiteľmi, ako aj o úlohe inštitúcií pri vytváraní bezpečného prostredia. Dnes 1. novembra si pripomíname Sviatok Všech svetých. Je to tradičný 1. novembrový sviatok, kedy sa aj v našej krajine rozširuje zvyk kladenia kvetov a zapaľovania sviečok na cintorínoch. Je to sviatok spomienky na blízkych zosnulých. V 8. storočí určil pápež Gregor IV. Sviatok všetkých svetých na 1. november, ktorý mal byť spomienkou na známych kresťanských svetcov. V niektorých krajinách sa v tento deň podľa tradície na stole necháva časť večer pre blízkych, ktorí už za stolom nesedia. Včera večer boli parkoviská pred staropazovským cintorínom plné. Mnoho ľudí tu prišlo aj týmto spôsobom si uctiť pamiatku na svojich najbližších. V nedeľu 3. novembra sa v evanielickom kostole v Starej Pazove budú konať služby Božie riadne o 10. hodine, no aj o pol štvrtej po obede bude v chráme Božom program služby venované 50. výročiu od založenia oltárneho krúžku žien a zároveň 50 rokov od organizovanej cirkevnej činnosti žien všetkých vekových kategórií. Služby povedie biskup Jaroslav Javorník a chýbať tu nebudú aj dve ženy, ktoré pred polstoročím stáli pri zrode oltárneho krúžku vedúca oltárneho krúžku Katarína Forgáčová a pani Farárová Elena Balážová. Oslavy budú pokračovať v priestoroch novej evanielickej fary. Dnes pri cirkevnom zbore pôsobí oltárny krúžok starších žien, oltárny krúžok mladších žien Tabita a stretávajú sa tu aj mládežničky, ktoré majú vo svojich rukách budúcnosť týchto stretnutí žien. V piatom kole Banka Poštanska, Šterionica, Superlígy Srbska. Volejbalistky jednoty zajtra o 19. hodine v Starej Pazove odohrajú zápas proti klubu Jednota Užice. Staropazovčanky sú aktuálne v tabuľke na 7. mieste. Na konte majú jedno víťazstvo a tri prehry a ich súperky sú v tabuľky tretie. Volejbalistky Omladinca v piatom kole si sily zmerajú s tentom Zobrenovca rovnako na domácom teréne. Zápas je na programe v nedeľu o 18. hodine. Omladinac je v tabuľke posledný bez jediného víťazstva a Tent je lídrom v tabuľke. Šachový veľmajster Aleksandr Indič odohral v Golubinciach tzv. simultánku so skupinou základnej školy 23. októbra, a to pri príležitosti zaznamenávania dňa školy. Aleksandr Indič je peťnásobný a aktuálny majster republiky. Titul medzinárodného majstra získal v rokoch 2012 a veľmajstra 2013. Majstrovstvá Srbska vyhral v rokoch 2014, 2018, 2020, 2023 a 2024. Simultánka je šachová hra, kedy jeden hráč, obyčajne majster, hrá naraz proti všetkým ostatným hráčom, v tomto prípade to bolo 9 žiakov. V rámci 7. kola 2. basketbalovej ligy Srbska basketbalisti Dunaj a Staré Bánovce odohrajú zápas proti klubu Borac zo Zemunu. Hrať sa bude v hale Park v Starej Pazove zajtra o 18. hodine. Dunaj je aktuálne desiatý v tabuľke na konte má tri víťazstva a tri prehry. Borac je na prvom mieste. Pôjde o ťažký zápas, ale starobanovčania veria, že môžu aj vyhrať a pozývajú všetkých fanúšikov, aby ich prišli podporiť do hľadiska. Ešte počasie na víkend v Starej Pazove bude v sobotu oblačno, s teplotami od 8 po 17 stupňov a v nedeľu polooblačno na teplomery od 1 po 13 stupňov, takže sa výraznejšie ochladí. Po obidva dni mierny vietor, zajtra najmä zo západu a na pozajtra zo severovýchodu. Dnes je v kalendári teda 1. november a sviatok Všesvetých svätých, meniny má Diana. Zajtra sviatok mena oslavujú Vekoslav a Denisa. Piatkové správy končia, želáme vám ešte príjemný ješok dňa a pekný víkend